krát do roka je to výnimočná udalosť, ktorú väčšinou býva teda v nejakých kultúrnych centrách. No a 16 alebo 17 hráči hrajú 5 partí, majú na každú partí iba 5 minút, takže do 5 minút musia naozaj spraviť všetky svoje ťahy, všetky svoje rozhodnutia. Inak to už ste mali dávno. To znamená, 5 minút majú na to, aby spravili ťažké rozhodnutia na šachovnici, aby si dali pozor na všetky nejaké finty. No a pre divákov ešte taká zaujímavosť. Na šachovnici číslo 1, to je tam, kde je tá kamera, máme špeciálne figurky, s ktorými sa hrajú dokonca aj majstrovstvá sveta. My ich máme v takej plastovej edícii, pretože tie, s ktorými sa hrajú majstrovstvá sveta, sú drevené a majú v sebe ešte také elektronické zariadenie, ktoré všetko ťahy prenáša online do sveta, ale ten dizajn a tá edícia je presne taká istá, je to dovezené z Anglicka, takže ak sa chcete pozrieť, s akými figurkami sa hrajú majstrovstvá, môžete tak spraviť priamo tu, na námestí v centre Bratislavy. A zároveň by som si vás dovolil pozvať, myslím, že ešte nejaké 2-3 miesta sa tam nájdú. Dneska o 16. hodine tu nám zavíta súčasný vicemajster Slovenska do 20 rokov Dominik Petrek, ktorý drží tento titul necelé 2 týždne. A je navyše Bratislavského šachového klubu Dobrastav, takže priviezol tento cenný kov aj k nám do hlavného mesta a vy si s ním budete môcť o 16. hodine zahrať, alebo teda 10. si s ním budú môcť zahrať súčasne, volá sa to šachová simultánka. A sám som zvedavý, či, ako sa hovorí, pustí perie, pretože jedna vec je byť šachovým majstrom, druhá vec je hrať súčasne proti 10 hráčom naraz. Tam je veľká šanca, že spraví chybu, nakoľko naozaj pamätať si 10 rôznych pozícií a stratégií nie je jednoduché a vtedy máte naozaj že veľkú šancu aj takéhoto majstra treba si spraviť. Ale to sa dozvieme až za zhruba hodinku a po zatiaľ priatelia šachový turnaj na tomto námestí.